Zastav, nerolovať. Polož ruku na svoje srdce práve teraz. Boh zaznamenal v nebi to, čo si tento týždeň v tichosti znášal a bol som poslaný, aby som ti odovzdal presnú odpoveď. Tvoja duša bola odhalená. To tikanie hodín, ktoré sa spomaľuje uprostred noci, nie je len v tvojej hlave. Je to váha čakania, ktorá sa ti usadila v hrudi a kradne ti spánok. Je to fyzický pocit zadržaného dychu, ako by celé tvoje telo vedelo, že sa niečo blíži, ale myseľ to odmieta prijať. Cítiš pohľady na sebe, úsmevy, ktoré nie sú úprimné. A vieš, že tvoje čakanie priťahuje pozornosť, ktorú si nikdy nechcel. A potom sú tu tie rozhodnutia. Tie kroky viery, ktoré si urobil s čistým srdcom, len aby si videl, ako sa rozpadajú na prach tesne pred cieľom. Príležitosti, ktoré sa zdali byť isté, sa vyparili bez vysvetlenia. Dvere, o ktorých si bol presvedčený, že sa otvoria, zostali zabuchnuté. A ty sa v tichosti pýtaš, čo robím zle. Ale pravda je taká, že nerobíš nič zle. Si presne tam, kde máš byť, v Božej čakárni. A to je to, čo nepriateľa desí. A tvoj domov? Tvoj domov to cíti tiež. Ten tichý tlak preniká stenami. Je to napätie pri večeri, keď sa všetci usmievajú, ale nikto nehovorí o tom, čo naozaj cíti. Sú to tie nevysvetliteľné prekážky, ktoré sa z ničoho nič objavia v živote tvojich blízkych. Tvoj domov sa stal štítom, ktorý absorbuje šípy mierené na teba, na sľub, ktorý nosíš. To ticho pri stole nie je nedostatok lásky, je to váha kolektívneho čakania. V nasledujúcich minútach pochopíš, prečo sa tvoje najdlhšie a najbolestivejšie čakanie stalo najväčším dôkazom tvojho vyvolenia. Pochopíš, prečo závisť nepriateľa nie je zameraná na to, čo máš, ale na to, na čo čakáš. Potom ti dám do rúk nástroj. Nie teóriu, nie kázeň. Duchovný nástroj, ktorý môžeš použiť ešte dnes večer, aby si prelomil cyklus frustrácie a ochránil sľub, ktorý ti bol daný, pred eróziou beznádeje. A na konci ti odovzdám vyhlásenie. Pečať pre túto hodinu. Slovo, ktoré Boh tak dlho držal pripravené presne pre tento okamih tvojho života. Ak cítiš váhu tohto, prosím, zostaň až do konca. Neprerušuj túto linku skôr. Už si niekedy cítil, že to nekonečné čakanie, ktoré prežívaš, nie je len ľudské, ale je to duchovné? A čo ak toto oneskorenie je v skutočnosti znakom, že existuje bitka proti účelu, ktorý Boh vložil do tvojho života? Zatiaľ, čo sa mnohí snažia vysvetliť to ako smolu alebo zlé načasovanie, len málo kto si uvedomuje, že toto dlhé ticho nie je trestom za to, čo si urobil zle, ale je ochranou pred tým, čo Boh chystá urobiť správne. Ale čo ak skutočný dôvod tohto čakania leží presne v tom, čo si o svojom vlastnom živote ešte nedokázal uvidieť? Teraz pomysli so mnou. A čo ak všetko, čím si prešiel až doteraz, tie noci bez spánku, tie tiché modlitby, ten pocit, že si zaseknutý, je odpoveďou na otázku, ktorú už roky nosíš v tichosti. Prečo sa môj prelom stále odkladá? Práve pri hľadaní odpovedí na túto otázku som našiel túto digitálnu knihu s názvom 7 duchovných dôvodov, prečo vyvolení čelia tak veľkej závisti. Táto kniha nie je len čítaním. Je to kľúč k duchovnému pochopeniu. Nástroj vyrobený pre tých, ktorí chcú vidieť za oponu, prestať sa obviňovať za oneskorenie a pochopiť, prečo sa duchovný zákon čakania aktivuje proti tým, ktorí nosia Božiu pečať. Viacerí vyvolení tu na kanáli už pocítili volanie tohto duchovného štítu. Ale ešte neurobili rozhodnutie stiahnuť si digitálnu knihu. Stiahni si ju hneď teraz. Je dostupná v prvom pripnutom komentári. Ale pozor, tento obsah nemusí byť dostupný dlho. Odhaľuje duchovné dôvody, ktoré mnohí ľudia radšej ignorujú, pretože odhaľujú, čo sa skrýva za zdanlivou náhodou, za pocitom stagnácie a za útokmi, ktoré prichádzajú tesne pred víťazstvom. Nečakaj, kým vyčerpanie prelomí tvoju vieru, aby si hľadal to, o čom už cítiš, že potrebuješ pochopiť. Klikni teraz, stiahni si svoj exemplár a zisti, prečo duch zúfalstva nedokázal zastaviť to, čo Boh vo tebe začal. Ak budeš jeden z prvých, ktorí si ju stiahnu, vráť sa sem
a napíš Amen. Bude to tvoj akt viery a ešte dnes ti Boh môže ukázať, prečo tvoje najdlhšie čakanie bojovalo proti tvojmu najväčšiemu povolaniu. Existuje úkryt. Miesto, kde tikanie hodín stráca moc. Tieň, do ktorého šípy frustrácie nedoletia. Toto nie je len pekný obraz. Je to duchovná adresa. Adresa, ktorú mnohí hľadajú, ale len vyvolení ju nájdu, keď pochopia, prečo museli najprv čakať vonku na daždi. A ak si sa spoznal v týchto slovách, ak cítiš, že tento odkaz je pre teba, napíš do komentárov. Čakal som na toto. Nie pre mňa, nie pre algoritmus, ale ako vyhlásenie viery, že tvoje čakanie nebolo nadarmo, že Boh videl každú sekundu. A presne o tom pocite, že držíš zapečatený list, ktorý ešte nemôžeš otvoriť, o behu maratónu bez viditeľnej cieľovej čiary. Existuje 3-minútová pečať, ktorá sa zmestí presne do toho kritického okamihu hneď po malom znamení nádeje, keď je pokušenie odmietnúť ho ako náhodu najsilnejšie. Ukážem ti ju neskôr. Zachovaj to v hlave. A okrem nášho digitálneho sprievodcu Vyvolený, máš tu aj ďalší spôsob, ako posilniť túto správu, ktorá dnes prišla do tvojho domu. A ako ju dostať k čoraz väčšiemu počtu vyvolených, ako si ty. Za každé slovo, ktoré ti tu na kanáli každý deň odovzdávam, nedostávame ani cent. Ako spôsob, aby si vrátil niečo z toho, čo tu dostávaš, udržiavame otvorený aj odkaz na dobrovoľný príspevok, hneď pod digitálnou knihou, v prvom pripnutom komentári. Akákoľvek suma, ktorá sa ti dnes zmestí do ruky, akákoľvek čiastka, na ktorú ukáže tvoje srdce. To je to, čo drží náš kanál na nohách. To je to, čo umožňuje, aby sa ďalšia správa dostala k ďalšej osobe, ktorá ju potrebuje. Presne tak, ako si ju potreboval ty. Čakám ťa tam, Vyvolený. A ak musíš odísť pred koncom tohto videa, tento štít už na teba čaká v prvom pripnutom komentári. Hneď tu dole. Ale prosím ťa, zostaň až do konca, pretože bez kontextu, ktorý prichádza teraz, pečať nefunguje s rovnakou silou na tvoje čakanie. A stále som ti nepovedal tú najdôležitejšiu vec. Existuje jedno slovo. Jediné hebrejské slovo, ktoré odomyká celý zmysel tvojho dlhého čakania. Keď ho budeš počuť, všetko zapadne na svoje miesto. Zatvor na sekundu oči, alebo aspoň odveď pohľad od obrazovky. Chcem, aby si bol úplne prítomný v tomto momente. Dýchaj, všetok hluk tohto dňa, všetky požiadavky, všetky hlasy. Nechaj ich na chvíľu odísť. V tomto tichu ti Boh chce niečo ukázať. Opíšem ti 5 vecí. 5 konkrétnych znamení, ktoré sa objavujú v živote vyvoleného, keď sa blíži hodina prelomu po dlhom čakaní. Nepotrebujem, aby sedeli všetky. Ale ak budem mať pravdu aspoň v 3 z nich, ty a ja budeme vedieť, prečo ťa Duch Svätý zastavil práve tu, práve teraz. Prvé znamenie. Začal si vnímať zmenu v tom, ako ťa vidia ostatní. Už to nie je len súcit, je v tom nový podtón. Istý druh nervózneho rešpektu, zmiešaného so závisťou, ktorú nedokážu skryť. V ich otázkach, ako sa máš, beta, počuješ nevyslovené. Ako to, že ešte stále stojíš. Ako to, že sa nezosypeš. Tvoje vytrvalé čakanie sa stalo zrkadlom pre ich vlastnú netrpezlivosť a odráža im niečo, čo ich znepokojuje. Ich pohľady sú útokom, ktorý sa snaží zanalyzovať zdroj tvojej sily. Druhé znamenie. Zažívaš náhle zdrvujúce vlny duchovnej únavy, ktoré nemajú žiadnu fyzickú príčinu. Uprostred bežného dňa, možno pri šoférovaní alebo v práci, na teba doľahne takmer hmatateľná ťažoba. Je to vyčerpanie zdržania napnutého luku príliš dlho. Je to pokušenie, ktoré ti šepká: pusť to, uvoľni sa. Na čo toľká námaha? Možno si všetko zle pochopil. Toto nie je bežná únava. Je to cielený útok na tvoju vytrvalosť, pokus prinútiť ťa zložiť zbrane tesne pred víťazstvom. Tretie znamenie. Prebúdzaš sa náhle uprostred noci, takmer vždy v rovnakom čase, medzi 3. a 4. hodinou rannou. Nesprevádza to žiadny zlý sen, len tá ťažoba na hrudi a jediná zrýchlená myšlienka. Čas sa kráti. Sadáš si na posteli, srdce ti búši v tichu, ktoré sa zdá byť hlasnejšie ako akýkoľvek zvuk.
Nie je to strach zo smrti, je to úzkosť z nenaplneného poslania. Je to pocit, že hodiny tvojho sľubu sa blížia k polnoci a ty stále nie si na mieste. A presne o tomto prebudení uprostred noci, o tej ťažobe na hrudi, ktorú si spoznal. Existuje štít určený na ochranu tvojho spánku. Ukážem ti ho o chvíľu. Zachovaj si to v mysli. 4. znamenie. Všímaš si zvláštny vzorec takmer úspechov, ktoré sa dejú tvojim najbližším. Povýšenie tvojho manžela, manželky je na poslednú chvíľu zrušené. Tvoje dieťa čelí nečakanej prekážke v škole, ktorá sa objaví z ničoho nič. Malé, nevysvetliteľné nezdary, ktoré akoby obiehali okolo tvojho vlastného čakania. Je to, akoby duchovné turbulencie okolo teba vytvárali vlnenie, ktoré ovplyvňuje tvoju domácnosť. Je to nepriamy útok, ktorý sa snaží zvýšiť na teba tlak tým, že mierí na tých, ktorých miluješ. 5. znamenie. To najintímnejšie. Vo svojich najsúkromnejších chvíľach modlitby počuješ hlas. Nepočuteľný, ale hlboký vnútorný šepot pochybností, ktorý znie podozrivo ako tvoj vlastný rozum. Hovorí veci ako: si istý, že si počul Boha správne. Možno to bola len tvoja vlastná túžba. Pozri sa, ako dlho to trvá. Je čas byť realistický. Toto je najzákernejší útok. Ten, ktorý sa snaží obrátiť tvoju vlastnú vieru proti tebe a tvoje dlhé utrpenie zmeniť na bláznovstvo. Teraz sa na chvíľu zastav. Koľko z týchto 5 znamení sedelo? 3, 4, všetkých 5? Ak sedeli aspoň 3, už vieš, že táto správa nie je náhoda. Nie je to všeobecné posolstvo. Je to list s tvojou adresou, doručený v presne stanovený čas. To, čo prežívaš, nie je opustenie. Je to potvrdenie. Tieto znamenia nie sú trestom. Sú to súradnice, ktoré označujú tvoju polohu na Božej mape. Nachádzaš sa v tieni Najvyššieho, na mieste tak blízko k manifestácii sľubu, že nepriateľ musí použiť všetky svoje zbrane, aby ťa odradil. Odpoveďou však nie je len čakať dlhšie, ale čakať inak. Čakať pod krytím. A presne preto, lebo si spoznal tieto znamenia, potrebuješ pochopiť, že existuje úkryt, duchovná adresa, kam šípy frustrácie nedoletia. Toto nie je len pekná fráza, je to prístup, ktorý sa odomyká poznaním. Prečo bolo tvoje čakanie vôbec potrebné? Je to štít, ktorý ti bol vyhradený pre túto presnú hodinu. Skôr než ti ukážem nástroj krytia, ktorý ochráni tvoju vieru pred eróziou beznádeje, musím ti dať meno toho, čo nesieš. Pretože štít má zmysel len vtedy, keď poznáš meno cieľa, na ktorý sa mieri. A existuje jedno hebrejské slovo, ktoré presne definuje toto napäté, aktívne očakávanie. Slovo, ktoré dáva nový kontext všetkému, čo som ti práve opísal v posledných minútach. Existuje slovo v pôvodnej hebrejčine, ktoré mení všetko, čo si myslel, že vieš. To, čo si pocítil pri týchto 5 znameniach, nie je koniec príbehu. Je to začiatok odhalenia. A presne preto je okolo teba toľko hluku. Pretože medzi tým, keď si vyvolený, a tým, keď si prikrytý, je medzera. Medzera, ktorú nepriateľ pozná lepšie ako ty. Ale táto hodina už bola videná v duchovnej sfére. Nie preto, že by si bol opustený, ale preto, že nadišiel kritický okamih hneď po tom malom znamení nádeje. A doteraz ti chýbalo meno pre duchovné trenie, ktoré cítiš. A hovorím ti to, lebo som to už videl. Videl som vyvolených, ktorí boli presne tam, kde si teraz ty, v Božej čakárni, s pocitom zadržaného dychu, presvedčení, že Boh na nich zabudol. Videl som, ako sa tikanie spomaľujúcich hodín zmenilo na symfóniu božského načasovania. Videl som, ako sa zadržaný dých premenil na výkrik víťazstva. Videl som, ako sa z prachu na starých sľuboch stala živá, dýchajúca skutočnosť. A nie preto, že by sa viac modlili, pretože nepriateľ vstúpil do napätia ich čakania bez toho, aby si to niekto všimol. Keď používam slovo nepriateľ, nehovorím metaforicky. Pomenúvam to, čo útočí na tvoju vytrvalosť, čo zasieva vyčerpanie tesne pred prelomom a čo sa snaží zmeniť tvoju nádej na pochybnosti. A ty to už vieš. Len si tomu ešte nedal meno. Strácaš posledné zvyšky nádeje, zatiaľ čo sa usmievaš a hovoríš všetkým, že všetko je v poriadku,
a cítiš sa ako pokrytec vo vlastnom živote. Sleduješ, ako ostatní, ktorí začali po tebe, ťa predbiehajú s menším úsilím a v tichosti sa pýtaš Boha, prečo nie ja, prečo ešte nie? A cítiš sa vinný za svoju netrpezlivosť, ako by tvoje vytrvalé čakanie bolo znakom tvojho zlyhania, nie tvojej sily. Predtým, ako pomenujem štít pre túto vinu z netrpezlivosti, zober svoj palec a prejdi ním na prvý pripnutý komentár hneď tu dole. Len sa ho dotkni, aby si vedel, kde je, pretože tam je východisko z tejto časovej slučky. Práve pri hľadaní odpovede na tieto otázky som sa dostal k tejto digitálnej knihe s názvom 7 duchovných dôvodov, prečo vyvolení čelia tak veľkej závisti. A toto nie je len kniha. Je to štít na ochranu toho, čo sa nepriateľ snaží v tebe zabiť skôr, ako sa to vôbec narodí. Sľub, že pochopíš, prečo sa tvoja viera mení na úzkosť. Sľub, že odhalíš stratégiu, ktorá používa čas ako zbraň proti tebe. A sľub, že konečne pomenuješ ticho, ktoré tak dlho kričalo v tvojom dome. Bolo to napísané pre túto hodinu. Odhaľuje, prečo sa tikanie hodín spomaľuje, prečo cítiš zadržaný dých, a prečo je na starých sľuboch toľko prachu. Nečakaj na ďalší zdrvujúci pocit únavy, aby si hľadal to, čo už cítiš, že potrebuješ pochopiť. Je to v prvom pripnutom komentári, hneď tu dole. Klikni na odkaz, zaobstaraj si svoj exemplár a zisti, prečo duchovné trenie nemá právnu autoritu zastaviť to, čo Boh o tebe rozhodol. A ak budeš medzi prvými, ktorí si ju stiahnu, vráť sa sem a napíš do komentárov Amen. Bude to tvoj akt viery, že tvoje čakanie nebolo márne. Dnes je deň prelomu. Pozri, táto kniha nie je súborom techník. Je to duchovná architektúra. Všetko to vychádza z jedného jediného verša. Kto v skríši najvyššieho prebýva, v tôni všemohúceho odpočíva. Toto nie je len poézia. Je to adresa. Pokrytie nie je niečo, o čo prosíš. Je to miesto, kde bývaš. Vyvolený, ktorý sa nenaučí túto architektúru, sa stáva ľahkým cieľom pre ducha zúfalstva. Digitálna kniha v prvom pripnutom komentári bola postavená na tejto architektúre. Presne tak, ako Jozef prežil cisternu, otroctvo a nespravodlivé väzenie nie vďaka svojej sile, ale preto, že býval v tieni všemohúceho, aj keď sa zdalo, že Boh mlčí. A duchovný štít pre tvoju dušu stojí menej ako tá káva, ktorú si kúpiš, len aby si zostal bdelý a čakal na povýšenie, ktoré neprichádza. Menej ako ten lístok do kina, kam ideš sám, len aby si unikol tichu, ktoré kričí, nič sa nedeje. Menej ako to obedové menu, ktoré zješ bez chuti, len aby si prežil ďalší deň, ktorý vyzerá presne ako ten včerajší. A predsa, keď si stál pred týmito voľbami, neváhal si ani sekundu. Pretože to boli voľby úniku. A tu, tvárou v tvár niečomu, čo môže zmeniť priebeh tvojho čakania na nasledujúcich 12 mesiacov, budeš premýšľať dvakrát. Nie preto, že by to malo menšiu hodnotu, pretože nepriateľ, ktorý v tebe zasial vyčerpanie, je ten istý, ktorý ti teraz šepká do ucha, buď rozumný. Toto je duchovný útok. To váhanie má meno. Je to ten istý duch únavy, ktorý útočí na tvoju vytrvalosť, len teraz je prezlečený za finančnú zodpovednosť. A máš 7-dňovú záruku. Ak ju otvoríš, prečítaš a nepocítiš, že ti slúži, pošli e-mail a dostaneš späť všetky peniaze. Bez otázok, bez procesov, bez súdenia. Riziko nie je na tvojej strane. A robím to, pretože viem, aké to je. Najmä keď je v stávke pokrytie pre ten kritický okamih hneď po znamení nádeje. Viem, aké to je premeškať Božie načasovanie o jediný deň, pretože si dovolil, aby strach z ďalšieho sklamania zvíťazil nad hlasom nádeje. Viacerí vyvolení tu na kanáli už prešli touto bránou. Marek, 58-ročný, ktorý čakal na obnovenie vzťahu so svojím synom, napísal mi v stredu večer, úplne na dne, presvedčený, že ticho jeho syna je trestom od Boha. Prečítal knihu v tú noc a vo štvrtok ráno, namiesto toho, aby poslal ďalšiu správu plnú bolesti, urobil niečo iné. A o 3 hodiny neskôr mu zazvonil telefón. Bol to jeho syn. Jana, 46-ročná, sledovala,
ako jej kolegovia dostávajú povýšenia, zatiaľ čo ona bola roky prehliadaná. Každý deň sa v práci usmievala, zatiaľ čo vo vnútri kričala. V piatok po práci si stiahla knihu a v pondelok ráno vošla do kancelárie svojho šéfa s novým postojom, pripravená chrániť svoju hodnotu. Ešte v ten týždeň dostala ponuku, na ktorú čakala 3 roky. Alebo Peter, 52-ročný, ktorý sa modlil za finančný prelom, zatiaľ čo sa dlhy hromadili. Každý pohľad do poštovej schránky bol útokom na jeho vieru. V nedeľu po prečítaní pochopil, že jeho čakanie nie je pasívne, že je to napätý luk. V utorok mu zavolal starý klient s ponukou, ktorá nielenže vymazala jeho dlh, ale financovala jeho sen. Možno o 3 hodiny bude tvoj príbeh ďalší. Každá hodina úzkostlivého čakania bez tohto pochopenia je ďalšou trhlinou vo tvojom štíte. Každý mesiac bez poznania mena pre toto napätie je ďalším víťazstvom pre ducha odkladu. Každý rok bez týchto 7 dôvodov je pomalou eróziou tvojej živej viery na obyčajný, sivý, náboženský zvyk. A tvoja rodina si to tiež nevšimne. A tvoje deti si to tiež nevšimnú. A tá erózia živej viery prichádza ďalej, s tým istým úsmevom sadajúc si na tú istú stoličku, odchádzajúc tými istými dverami. A predtým, ako ti odovzdám ďalšie slovo, ktoré ešte len príde, pretože ono príde a má svoju váhu, dovoľ mi, aby som ti pripomenul, že tento kanál je udržiavaný pri živote len vďaka štedrosti tých, ktorí sú touto správou dotknutí. Ak dnes nemôžeš získať digitálnu knihu, zváž podporu našej misie prostredníctvom dobrovoľného daru. Odkaz je hneď pod knihou, v prvom pripnutom komentári. Každý príspevok, bez ohľadu na jeho výšku, je semenom zasadeným do pôdy tohto poslania a pomáha zabezpečiť, aby sa ďalšia správa, ako je táto, dostala k ďalšiemu vyvolenému, ktorý ju zúfalo potrebuje počuť. Čakám ťa tam opäť, vyvolený. Ale neodchádzaj teraz. Pečatenie ešte neskončilo, pretože som ti ešte nepovedal to najdôležitejšie. Je to presné meno toho, čo sa ti práve deje. Slovo, ktoré pochádza zo starovekej hebrejčiny a prešlo 3000 rokov, aby ťa našlo v tomto presnom okamihu tvojho čakania. Zostaň so mnou, zostaň. To slovo, ktoré ti chcem odovzdať, nie je len zvuk. Je to kľúč. Kľúč, ktorý bol ukrytý v pôvodnom jazyku písma, čakajúci na túto generáciu, na ľudí, ako si tí, ktorí čelia novému druhu duchovného boja, bitke proti času. To slovo je kavach, počúvaj. Q-A-V-A-H. V našich jazykoch sme ho preložili ako čakať alebo dúfať, ale tento preklad je tragicky neúplný. Znie to pasívne, rezignované, ako by si len sedel a čakal, kým sa niečo stane. Ale to nie je kavach. V hebrejčine kavach znamená niečo úplne iné. Je to slovo, ktoré opisuje napätie. Je to proces viazania, krútenia jednotlivých vlákien do jedného pevného, nezničiteľného lana. Je to obraz lukostrelca, ktorý napína tetivu svojho luku, vkladá do nej všetku svoju silu, svaly sa mu trasú od námahy, tesne pred výstrelom. Nie je to slabosť. Je to nahromadená sila. Tvoje čakanie nie je prázdne. Je to kavach. Je to napínanie tetivy tvojho sľubu. A presne toto je zdroj závisti, ktorej čelíš. Nepriateľ ti nezávidí to, čo máš. On ti závidí napätie tvojho čakania. Závidí ti to napnuté lano viery, ktoré držíš. Pretože on vie, čo sa stane, keď Boh konečne povie pusť. Vie, že šíp, ktorý bol tak dlho napínaný, poletí ďalej, rýchlejšie a s väčšou silou ako ktorýkoľvek iný. Tvoje dlhé, bolestivé čakanie nebolo znakom Božej neprítomnosti. Bolo to napínanie tvojho luku pre dekrét, ktorý zmení všetko. Každá skúška, ktorá sa ti postavila do cesty, bola ďalším vláknom vpleteným do tvojho lana. Každá noc, keď si plakal v tichosti, napínala tetivu tvojho osudu o centimeter viac. Každý pohľad závisti, každé slovo pochybností od ostatných len pridávalo na sile tvojho budúceho výstrelu. Tvoje čakanie nie je pasívne. Je to aktívny, mocný duchovný proces. Je to tvoj kavach. A práve teraz dosahuje bod maximálneho napätia.
Jozef bol mužom, ktorý stelesňoval kavach. Bol to najviac nenávidený a zároveň najviac povýšený muž Starého zákona. A to nie je titul z historickej knihy, to je biblický záznam podpísaný samotným Bohom. Jeho život je dokonalým zrkadlom pre vyvoleného, ktorý prechádza dlhým obdobím zdanlivého ticha a nespravodlivosti. Ešte ako chlapec dostal od Boha sen o svojej budúcnosti. Ale prvým výsledkom tohto božského sľubu nebolo povýšenie, ale závisť. Jeho vlastní bratia, tí, ktorí ho mali chrániť, ho v tichosti nenávideli. Závisť sa zrodila zo sľubu. A táto závisť ich priviedla k tomu, že ho predali ako tovar, hodili ho do cisterny, aby zomrel. Jeho kavach, jeho napäté čakanie sa začalo v tme a samote, zradený vlastnou krvou. V Egypte, aj keď bol otrokom, jeho vernosť a Božia priazeň ho povýšili. Ale opäť závisť udrela. Falošne obvinený Potifarovou ženou skončil vo väzení. Nie na týždeň, na roky. Bez viny, bez súdu, zabudnutý svetom. Závisť ho prenasledovala aj do exilu, snažiac sa udusiť sľub v tme väzenskej cely. Ale Jozefovo čakanie nebolo pasívne. Aj vo väzení slúžil, spravoval, udržiaval svoju vieru napnutú. Jeho kavach pokračovalo. A potom prišiel ten okamih. Faraónove sny, ktoré nikto nevedel vyložiť. Z väzenia bol povolaný muž, ktorý sa naučil čakať aktívne. Jeho dlhé roky v tme sa stali tréningom pre múdrosť. Jeho kavach mu dalo schopnosť vidieť to, čo iní nevideli. Vyložil sny a Boh mu dal praktickú, aplikovanú múdrosť na záchranu národa pred 7 rokmi hladomoru. Stal sa druhým najmocnejším mužom v Egypte. Z väzňa na vládcu. To je výsledok kavach. A nakoniec, tí istí bratia, ktorí ho predali zo závisti, prišli prosiť o jedlo. Stáli pred ním, nespoznávajúc ho, a on mal moc ich zničiť. Ale jeho dlhé čakanie ho nenaplnilo hnevom, ale múdrosťou. Namiesto pomsty im dal odpustenie a záchranu. Ježiš ho sám citoval ako predobraz Mesiáša, odmietnutého vlastnými, ktorý sa stal záchrancom sveta. A túto múdrosť si Jozef nevzal so sebou do hrobu. Zanechal ju zaznamenanú s chirurgickou presnosťou, ktorá prekonala 3800 rokov bez toho, aby stratila svoju ostrosť. Muž, ktorý bol predaný zo závisti, zanechal mapu pre tých, ktorým dnes závidia. A táto mapa je presne to, čo sa chystáš dostať do rúk vo forme nástroja. Predstav si, že od narodenia nosíš pri sebe zvinutý a zapečatený list priamo od kráľa. Cítiš jeho váhu každý deň. Vieš, že obsahuje tvoj účel, tvoje poslanie, tvoju budúcnosť. Ale máš prísny príkaz. Neotváraj ho, kým ti nedám znamenie. Takže čakáš. Roky, 10 ročia. Ľudia okolo teba otvárajú svoje obyčajné listy, pozvánky na oslavy, účty, pracovné ponuky a žijú svoje životy. Ale ty nosíš kráľovú pečať. Niektorí sa ti smejú. Na čo čakáš? Ten list je možno prázdny. Iní ti závidia už len to, že sa ťa kráľ vôbec dotkol. Závisť sa nerodí z toho, čo je v liste. To nikto nevie. Rodí sa z pečate, z toho, že si bol oddelený pre niečo viac. A bolesť tvojho čakania pramení z toho, že musíš brániť dôležitosť listu, ktorého obsah sám nepoznáš. Musíš žiť podľa štandardov kráľovstva, zatiaľ čo držíš len zapečatený prísľub. Tvoja viera nie je postavená na tom, čo vidíš, ale na váhe listu, ktorý nosíš. Až doteraz, pretože dnes večer ti kráľ neposiela odkaz. Prichádza osobne, aby prelomil ticho, pozrel sa ti do očí a povedal: je čas. Zlom pečať. To, čo si prežíval, nebolo opustenie. Bolo to stráženie kráľovského dekrétu. Tvoje čakanie bolo aktom najvyššej vernosti. A teraz, keď chápeš, že tvoje čakanie bolo kavach, napínaním luku a že si chodil v stopách Jozefa, strážcu sľubu, môžeš konečne vstúpiť pod krytie, ktoré ti bolo vyhradené. Krytie, o ktorom hovorí Žalm 91, nie je odmena za čakanie, je to stratégia prežitia počas neho. Toto poznanie mení všetko. Už nie si obeťou času, ale partnerom v božskom načasovaní. Každý ďalší deň čakania už nie je frustráciou,
ale ďalším napnutím tetivy. Najhlbšia pravda však ešte len príde a je na nej tvoje meno. Dovoľte mi na chvíľu sa zastaviť a zhrnúť všetko, čo ste práve počuli, do jednoduchých slov. Bez poézie, bez metafor, len fakty. Fakt číslo 1. Tvoje čakanie nie je trestom, ale aktívnym, napätým procesom nazývaným kavach, kde sa hromadí duchovná sila. Fakt číslo 2. Závisť, ktorej čelíš, nemierí na tvoj majetok, ale na sľub, ktorý nosíš, na zapečatený list od kráľa. Fakt číslo 3. Znamenia, ktoré zažívaš, únava, nočné budenie, útoky na tvojich blízkych, nie sú znakom opustenia, ale potvrdením, že si nebezpečne blízko k prelomu. A fakt číslo 4. Život Jozefa nie je len príbeh, je to božský plán. Mapa prežitia pre strážcu sľubu v období ticha. A tu je, kým si v tomto všetkom ty. Si strážca sľubu, povolaný niesť váhu kráľovského dekrétu v období, keď svet vidí len prázdne ruky. Si napínač luku, ktorého vytrvalosť je zdrojom sily pre šíp, ktorý Boh čoskoro vypustí. Si staviteľ v tieni, ktorý buduje v skrytosti to, čo bude čoskoro odhalené v sláve. Tvoja identita nie je obeť čakania. Tvoja identita je aktívny partner v božskom načasovaní. A teraz to, čo nasleduje, je kľúčové, pretože nestačí poznať svoju identitu. Musíš vedieť, ako v nej konať. V nasledujúcich minútach ti odovzdám nielen nástroj, ale aj varovanie. Pretože každý, kto dostane kľúč, sa okamžite stáva cieľom toho, kto chce udržať dvere zamknuté. Prvým archetypom, ktorý v tebe ožíva, je strážca sľubu. Toto je ten, kto bol vybraný, aby niesol božský sľub, aj keď jeho naplnenie nie je viditeľné. Tvoj život sa stal živým svedectvom dekrétu, ktorý sa ešte nezhmotnil. Si chodiacim dôkazom, že Boh povedal slovo a teraz žiješ jeho váhu pred svetom, ktorý verí len tomu, čo vidí. Duchovný dôsledok je, že tvoj hlavný boj nie je proti vonkajším nepriateľom, ale proti vnútornej erózii nádeje. Si živým terčom, pretože sľub, ktorý strážiš, má moc zmeniť reality. Každý deň, keď sa nerozpadneš pod ťarchou čakania, je víťazstvom, ktoré otriasa základmi nepriateľského kráľovstva. Druhý archetyp je napínač luku i napísia. Toto opisuje aktívnu povahu tvojho čakania, tvojho kavach. Nie si pasívny, aktívne hromadíš duchovný potenciál, ako keď sa tetiva luku napína dozadu. Každá skúška, každá modlitba, ktorá sa zdá byť nevypočutá, je ďalším potiahnutím tetivy. Čím dlhšie je čakanie, tým viac napätia sa buduje a tým silnejší bude uvoľnený šíp. Útoky nepriateľa sú navrhnuté tak, aby ťa prinútili uvoľniť napätie predčasne, čo by malo za následok slabý výstrel, ktorý minie cieľ. Tvoja vytrvalosť nie je slabosť, je to kalibrácia sily. Tretí archetyp je staviteľ v tieni, Ari. Ako Jozef vo väzení buduješ charakter, múdrosť a odolnosť, zatiaľ čo si skrytý pred zrakom verejnosti. Práca, ktorú robíš v skrytosti, tvoja vernosť v malých veciach, tvoje odpustenie tým, ktorí ti ublížili, tvoje rozhodnutie dôverovať napriek všetkému, je základom tvojej budúcej verejnej úlohy. Duchovný dôsledok je, že tvoju hodnotu neurčuje verejné uznanie. Boh používa tvoje skryté obdobie na vybudovanie nádoby, ktorá dokáže uniesť požehnanie, ktoré prichádza. Slabý základ nemôže uniesť palác. Tvoje ticho je zvukom stavby. Ak sa spoznávaš v jednom z týchto troch archetypov, napíš do komentárov Som strážca sľubu. Nech je to vyhlásenie, že rozumieš svojej úlohe v tomto duchovnom období a odmietaš dovoliť, aby ťa čakanie definovalo ako obeť. Nech je to tvoja digitálna pečať pod touto pravdou. A ak chceš naďalej dostávať kľúče na prebývanie v tejto identite, odoberaj tento kanál a aktivuj si zvonček. Toto nie je len obsah, je to denné zaopatrenie na cestu, ktorá je pred tebou. Každá správa je ďalším vláknom do tvojho lana kavach. Teraz ti dám do rúk praktický nástroj. Nazýva sa Rituál zlomenia pečate. Použi ho v momente, keď je ťažoba čakania najintenzívnejšia.
najmä po malom sklamaní alebo keď sa cítiš najviac neviditeľný. Je navrhnutý tak, aby trval menej ako 3 minúty a prekalibroval tvojho ducha. Prvý krok. Pomenuj napätie. Zastav sa, zatvor oči a povedz nahlas: cítim napätie kvávach. Toto nie je prázdnota, je to príprava. Týmto aktom berieš moc beznádeji a dávaš svojmu pocitu správne biblické meno. Druhý krok. Vyhlás sľub. Aj keď nepoznáš všetky detaily, vyhlás podstatu sľubu, ktorý nosíš. Napríklad, vyhlasujem sľub obnovy nad mojím domom, alebo vyhlasujem sľub naplnenia nad mojím povolaním, alebo vyhlasujem sľub prelomu nad mojimi financiami. Hovor k situácii, nie o situácii. Tretí krok, fyzicky zlom pečať. Spoj ruky pevne pred sebou, ako by si držal zapečatený zvitok. Zadrž dých na 3 sekundy, predstavujúc si všetku nahromadenú frustráciu a nádej. Potom s mocným výdychom prudko roztvor ruky, ako by si lámal voskovú pečať a uvoľňoval dekrét do duchovnej atmosféry. Pečaťou potvrdenia bude okamžitý pocit ľahkosti v hrudi alebo náhly pocit jasnosti, ako by sa duchovná hmla na chvíľu rozplynula. Je to znamenie, že nebo zaznamenalo tvoj akt viery a tvoj kavach bol posilnený. A tento nástroj, ktorý som ti práve vložil do rúk, sú to dvere. Ale existuje rozdiel medzi otvorením dverí a prebývaním v celom dome. To, čo som ti teraz odovzdal, pokrýva najbližšie kritické hodiny. Je to krytie. To, čo je v prvom pripnutom komentári, pokrýva 7 dôvodov, prečo si ťa duchovné trenie vybralo za cieľ. Nie náhodne, nie omylom, ale pretože niečo konkrétne v tebe aktivovalo kavach nad tvojim životom. Ukazuje 3 vzorce, ktoré nepriateľ používa, aby sa dostal k tvojmu pokoju. A dáva ti kompletný rituál krytia, ktorý vykonávaš pred každou dôležitou výzvou počas nasledujúcich 12 mesiacov. Práve si bol vyhlásený za strážcu sľubu. Ale strážca sľubu bez úplného štítu je ako posol nesúci kráľovský dekrét cez nepriateľské územie len s pečaťou v ruke, ale bez kráľovskej stráže. Pečať, ktorú si teraz dostal, je skutočná. To, čo je v prvom pripnutom komentári, je to, čo mení túto pečať na brnenie. A zatiaľ, čo to počúvaš, niekto ako ty už otvoril odkaz a je pri 3. dôvode. Nenaháňam ťa. Hovorím ti, že odkaz je stále tam, presne tam, kde si očakával, že ho nájdeš, a čaká na rovnaké rozhodnutie, aké robíš práve teraz. Ale predtým, ako sa rozhodneš, musím ti ukázať, čo závisník skúsi urobiť proti tomuto nástroju v nasledujúcich 72 hodinách. V okamihu, keď začneš konať na základe toho, čo si práve dostal, a to sa stane v nasledujúcich 72 hodinách, budú proti tebe spustené 3 špecifické útoky. Nebudú náhodné, budú cielené, chirurgicky presné a navrhnuté tak, aby neutralizovali kľúč, ktorý ti bol práve odovzdaný. Poznaj ich mená, aby si ich mohol odraziť. Prvým útokom je bomba pochybností s názvom Je to len náhoda. Hlas, ktorý znie presne ako tvoj vlastný rozum, ti začne šepkať. Bol to len dobrý algoritmus. Našiel si video, ktoré zodpovedalo tvojej nálade. Nie je na tom nič božské. Cieľom je zobrať tomuto momentu jeho posvetnosť a zmeniť tvoje stretnutie s Bohom na obyčajnú náhodu, aby si sa vrátil k pasívnemu, beznádejnému čakaniu. Tvojou zbraňou je okamžité verbálne vyhlásenie. Zastavíš sa, položíš ruku na svoje srdce a povieš nahlas: Nie, toto bola božská schôdzka. Prijímam toto načasovanie ako dar. Týmto jednoduchým aktom potvrdzuješ platnosť Božieho zásahu a pripomínaš si verš z Habakuka 2:3. Lebo videnie je ešte na určený čas. Ak sa omešká, čakaj naň, lebo určite príde a nezmešká sa. Druhou taktikou je kríza rozptýlenia. Tesne predtým, ako sa rozhodneš použiť rituál zlomenia pečate, alebo keď budeš premýšľať o tejto správe, objaví sa náhla, naliehavá kríza. Nečakaný pracovný e-mail, hádka v rodine, malý finančný problém, ktorý sa nafúkne do obrovských rozmerov. Nie je to skutočná kríza. Je to dymová clona navrhnutá tak, aby odvrátila tvoju pozornosť od duchovného
a vtiahla ťa späť do hluku a chaosu. Tvoja zbraň je vedomé odloženie. Namiesto toho, aby si okamžite reagoval na krízu, pozrieš sa na ňu a povieš: vidím ťa, ale teraz nie. Potom sa otočíš a vykonáš rituál zlomenia pečate. Najprv upevníš svojho ducha, až potom riešiš hluk. Týmto vyhlasuješ, že tvoje duchovné krytie má prednosť pred vonkajšími okolnostiami a odmietaš dať nepriateľovi moc diktovať tvoj čas. Treťou taktikou je izolácia toho, kto vidí príliš veľa. Keď sa pokúsiš podeliť o toto nové pochopenie s niekým blízkym, stretneš sa s prázdnym pohľadom alebo dokonca s podozrením. Budú sa snažiť priviesť ťa späť na zem. Tento útok je navrhnutý tak, aby si sa cítil sám ako blázon, aby si začal pochybovať o svojej vlastnej príčetnosti a o tom, čo si tu počul. Cieľom je odrezať ťa od spoločenstva a presvedčiť ťa, že tvoja cesta je omyl. Tvojou zbraňou je vedomie, že nie si sám. Práve teraz tisíce ďalších vyvolených prechádzajú presne tým istým. Sú súčasťou tej istej armády napínačov lukov. Keď ťa zasiahne tento pocit izolácie, vráť sa k tomuto videu. Prejdi si komentáre. Prečítaj si stovky vyhlásení "Som strážca sľubu". Každý z nich je dôkazom, že nie si blázon. Si súčasťou prebudzajúcej sa armády. A toto vedomie je štítom. A o tejto izolácii, ktorú si rozpoznal ako skutočnú, musím ti teraz niečo povedať. Okrem týchto troch existujú ešte 4 ďalšie taktiky. Nemôžem ich tu všetky otvoriť. Nie pre nedostatok času. Pre ich hustotu každá potrebuje vlastnú stránku s presnou protizbraňou, s konkrétnym slovným vyhlásením, ktoré neutralizuje útok v okamihu, keď príde. A zatiaľ, čo ja ti tieto 4 taktiky tu neodovzdám, duchovné trenie, ktoré spôsobuje tvoje vyčerpanie, ich všetky pozná. Všetko je to zmapované v knihe 7 duchovných dôvodov, prečo vyvolení čelia tak veľkej závisti, spolu s presnou sekvenciou krytia, ktorá sa aplikuje na tie chvíle, keď sa zdá, že sa nič nedeje, ale v skutočnosti prebieha najdôležitejšia príprava. Budeš to potrebovať, nie zajtra. Budeš to potrebovať dnes večer, keď sa duchovné trenie pokúsi zmeniť tvoje nadšenie na obyčajný emocionálny zážitok. Budeš to potrebovať zajtra ráno, keď sa pokúsi vyblednúť farbu tejto správy a zmeniť ju na vzdialenú spomienku. A budeš to potrebovať v momente, keď sa objaví ďalšie malé znamenie nádeje, pretože vtedy duchovné trenie zaútočí s plnou silou, aby si ho odmietol ako náhodu. Odkaz zostáva v prvom pripnutom komentári. Nenaháňam ťa. Varujem ťa, že druhý deň je ťažší ako prvý. A duchovné trenie to vie lepšie ako ty. Ale predtým, ako vôbec pomyslíš na kliknutie, musím ti ukázať, čo ty sám urobíš proti sebe v nasledujúcich 72 hodinách. Lebo najhoršou prekážkou nie je závisník. Je to hlas, ktorý si pletieš so svojím. Najväčšie nebezpečenstvo nie je vonkajší útok, ale tvoj vlastný vnútorný sabotér. Strach zdať sa nevďačným a narušiť pokoj. V momente, keď sa rozhodneš konať podľa toho, čo si sa tu naučil, tvoja rodina alebo blízky si môžu všimnúť zmenu. Ich reakciou môže byť zmätok alebo odpor. A ty, v snahe udržať pokoj a nezdáť sa nevďačný za ich lásku, budeš v pokušení vrátiť sa k starým vzorcom, umlčať svoju novú autoritu a predstierať, že sa nič nestalo. Zdá sa to rozumné, láskavé, ale je to smrteľná pasca. Nie je to o tom, že by si bol nevďačný. Je to o tom, že si verný svetlu, ktoré ti bolo dané. Skutočný pokoj nepochádza z vyhýbania sa pravde, ale zo státia v nej. Tvoja vernosť nie je útokom na tvoju rodinu. Je to v skutočnosti duchovný štít pre tvoj dom, aj keď to ešte nevidia. Ustúpiť, aby si sa vyhol konfliktu, je ako zložiť si štít uprostred bitky, aby si upokojil nepriateľa. Tvojou obranou nie je hádka. Nie je to presviečanie. Je to tichá, neústupná autorita. Keď príde pokušenie mlčať, aby si udržal pokoj, jednoducho si vo svojom vnútri povedz: moja vernosť je štítom pre tento dom. A potom konaj. Pokračuj v rituáli zlomenia pečate, udržuj si svoje nové zmýšľanie, nie ako akt vzbury,
ale ako akt duchovnej správy nad územím, ktoré ti Boh zveril. A je tu ešte jedna posledná vec, tá, ktorá ma znepokojuje najviac zo všetkých, ktorú proti tebe použijem ja sám, skôr ako sa táto správa skončí. Dobre, a teraz, ak môžeš, zavri oči. Ak šoféruješ alebo nemôžeš, len odveď pohľad od obrazovky. Polož si pravú ruku na srdce, cíť jeho tlkot. Je to rytmus tvojho kavach, napätia, ktoré si držal tak dlho. Dýchaj zhlboka. S nádychom príjmi pravdu, že si bol videný. S výdychom uvoľni váhu rokov, mesiacov, dní. V tomto tichu pod autoritou, ktorá mi bola daná pre túto hodinu, ťa budem uvoľňovať z duchovných pút, ktoré sa omotali okolo tvojho čakania. Nebudeš sa len prizerať. Budeš prijímať. Priprav sa. Lebo to, čo bolo spojené v úzkosti, bude teraz rozviazané v moci. Príjmi to. Uvoľňujem ťa z hanby za tvoju únavu. Z viny, ktorú cítiš za svoju netrpezlivosť. Z pocitu, že si duchovne zlyhal, pretože si unavený z čakania. To nebolo zlyhanie. Bola to cena za napínanie luku. V mene Ježiša lámem reťaz sebaobviňovania, ktorá ti šepkala, že tvoja bolesť je znakom nedostatku viery. A vyhlasujem, že je to dôkaz tvojej vytrvalosti. Uvoľňujem ťa z hlasov, ktoré ťa diskvalifikovali, z porovnávania sa s tými, ktorí mali zdanlivo ľahšiu cestu. Z bolesti, keď si videl, ako ostatní dostávajú to, za čo si sa ty modlil roky. Dnes sa táto kapitola končí. Presekávam duchovné puto závisti, ktoré ťa nútilo pozerať sa do strán, a nariadujem tvojmu duchu, aby sa pozeral hore, na autora a dokonávateľa tvojej viery. Uvoľňujem ťa z toho zbabelého strachu zdať sa nevďačným pred ľuďmi. Z tej potreby zmenšovať vlastné víťazstvo, aby si upokojil priemernosť iných. Prelamujem tú falošnú lojalitu, ktorá od teba vyžaduje, aby si krvácal v tichosti v mene udržania pokoja tých, ktorým je tvoje povolanie príťažou. Tvoja vďačnosť patrí Bohu, nie krehkému egu ľudí. Uvoľňujem ťa z toho vzorca, keď si sa stal štítom pre svoj dom a absorboval si všetky šípy, a potom si prišiel domov a potichu si vyložil tú váhu na svojich blízkych, bez toho, aby si povedal slovo. Uvoľňujem ťa z tej tichej deštrukcie, ktorú to spôsobilo. Dnes si chránený. A pretože si chránený ty, je chránený aj tvoj dom. A teraz, keď je priestor čistý, budeme aktivovať. Zvolávať to, kým si sa stal v ohni čakania. Polož si aj druhú ruku na tú prvú, na svoje srdce. Cíť tú dvojitú váhu. Je to váha autority. Aktivujem v tebe pri tej strážcu sľubu. Toho, kto nesie dekrét, aj keď ho nikto nevidí. Dávam ti duchovnú výdrž, aby si stál pevne v poslednej hodine pred úsvitom, bez ohľadu na to, aký silný vietor bude fúkať. Aktivujem v tebe napínača luku. Prikazujem, aby sa každá unca frustrácie, každá slza, každý moment ticha premenil na čistú duchovnú silu v tetive tvojho osudu. Vyhlasujem, že tvoje najväčšie rany sa stávajú tvojou najväčšou silou pre šíp, ktorý sa chystá byť vypustený. Príjmi túto silu. Povedz potichu, čo prijímam. Aktivujem v tebe staviteľa v tieni. Toho, ktorý sa naučil stavať v skrytosti, ďaleko od potlesku a uznania. Každý akt vernosti, ktorý si vykonal v skrytosti, je teraz aktivovaný ako základ pre palác, ktorý Boh postaví na očiach všetkých. Tvoja skrytá práca sa stáva tvojou verejnou korunou. Pečať je priložená, ale ešte nie je vtlačená. Všetko, čo sme práve urobili, otvorilo dvere. Ale to, čo ti poviem ďalej, je o tom, ako prejsť cez ne a nikdy sa neobzrieť späť. Nehovor ešte amen. Neskôrili sme. Zostaň so mnou. Teraz prikryjem tvoj dom. Prikryjem tvoj stôl. Všetky tie jedlá, pri ktorých si sa cítil ako cudzinec vo vlastnej rodine, keď tvoje ticho bolo mylne považované za hnev a tvoja únava za nezáujem. Prikryjem spomienku na každý úsmev, ktorý si musel predstierať, aby si nenarušil krehký pokoj. Odteraz je tvoj stôl oltárom, nie súdnou sieňou. Každé jedlo je pomazaním, nie výsluchom. Tvoje mlčanie bude rešpektované ako sveté, nie ako podozrivé. Prikryjem tvojich blízkych, tvojho manžela,
tvoju manželku, tvoje deti. Uvoľňujem ich z bremena toho, že musia niesť váhu tvojho nevysloveného boja. Prikryjem tvoj dom pred tými nepriamými útokmi, tými malými, nevysvetliteľnými nezdarmi, ktoré sa diali okolo teba. Odteraz tvoj dom nie je vedľajším cieľom, ale pevnosťou. Každá stena je pomazaná pokojom, ktorý prevyšuje každé chápanie. A tvoja prítomnosť v ňom už nie je zdrojom napätia, ale zdrojom sily. Prikryjem tvoju prácu a tvoje povolanie. Každú príležitosť, ktorá sa vyparila, každé povýšenie, ktoré bolo odložené, každé uznanie, ktoré bolo zadržané. Prikryjem ich krvou baránkovou a vyhlasujem, že to, čo nepriateľ ukradol, musí byť vrátené 7-násobne. Tvoje ruky už nie sú rukami, ktoré len čakajú, ale rukami, ktoré budujú v tieni to, čo bude zjavené vo svetle. Tvoja kariéra už nie je obeťou závisti, ale nástrojom Božieho kráľovstva. Vidím ťa. Vždy som ťa videl. Videl som ťa v to utorkové ráno, keď si sedel v aute na parkovisku pred prácou a nemal si silu vystúpiť, pretože ťa ťažoba ďalšieho dňa predstierania takmer rozdrvila. Položil si hlavu na volant a potichu si sa ma spýtal. Naozaj to stojí za to? Videl som tú slzu, ktorá ti stiekla po líci. A zaznamenal som ju. Vidím ťa pri tom rodinnom obede, kde tvoja správa o malom pokroku bola privítaná tichom a rýchlou zmenou témy. Videl som, ako si sa stiahol do seba, s úsmevom si prikývol a zvyšok popoludnia si strávil snahou byť neviditeľný, len aby si nebol bremenom. Videl som tú bolesť v tvojich očiach, keď si uvedomil, že tvoj boj je pre nich nepohodlný. Vidím ťa o 3:00 hodine ráno, prebudeného tou istou ťažobou na hrudi, ako pozeráš na spiaceho partnera a cítiš sa ako najosamelejší človek na svete. Videl som, ako si v tme položil ruku na srdce a potichu si šepkal: Bože, ak si tu, prosím, daj mi znamenie. Zatiaľ, čo ti pochybnosti kričali, že žiadne znamenie nepríde. Vidím ťa, ako si prechádzal sociálnymi sieťami a videl si úspech niekoho, kto začal dlho po tebe a pocítil si to bodnutie, nie závisť, ale hlbokú zúfalú otázku. Prečo nie ja, Pane, čo mi chýba? Videl som, ako si rýchlo zavrel aplikáciu, zahanbený za svoje vlastné pocity a obvinil si sa z nedostatku viery, zatiaľ čo tvoja duša len kričala po spravodlivosti. Lámeme bomba pochybností, je to len náhoda skôr ako dopadne. Rozoberáme krízu rozptýlenia skôr, ako je spustená proti tomuto rituálu. A rozpúšťame izoláciu toho, kto vidí príliš veľa, skôr ako vytvorí stenu okolo tohto domu. Teraz si strážca sľubu pomazaný niesť oheň, teraz si napínač luku, posilnený znášať napätie. Teraz si staviteľ v tieni, poverený budovať to, čo pretrvá. Pečať je vtlačená, vzduch sa zmenil. Tvoj duchovný podpis bol zaregistrovaný v nebi. Toto nie je koniec modlitby. Je to začiatok tvojej vlády. Videl som ťa o 3:00 hodine ráno, prebudeného tou istou ťažobou na hrudi. Neotváraj ešte oči. To, čo tu bolo zapečatené, bude testované v nasledujúcom okamihu, keď pocítiš pokušenie odmietnúť malé znamenie nádeje ako náhodu. Keď sa ten malý zázrak stane a prvý hlas, ktorý budeš počuť, ti povie, aby si bol realistický. Nepriateľ neakceptuje bez boja to, čo bolo práve o tebe rozhodnuté, a ten, kto bol poverený bez krytia, kráča na otvorenom poli. Pomazanie bolo potvrdené v nebi. Teraz musí prežiť ten ďalší kritický okamih pokušenia. 7 duchovných dôvodov, prečo vyvolení čelia tak veľkej závisti, je v prvom pripnutom komentári hneď tu dole. Nie ako náhrada za to, čo si dostal v tejto správe. Ako spoločník na obranu toho, čo bolo zapečatené. Pretože pomazanie bez krytia zhnie v nasledujúcom kritickom okamihu pokušenia. A závisník presne s týmto kritickým okamihom počíta. Stojí to menej ako ten balíček žuvačiek, ktorý si kúpiš na pumpe, len aby si zamestnal svoje ústa, kým stojíš v zápche a čakáš, až sa pohneš vpred. Menej ako tá pohľadnica, ktorú si kúpiš na dovolenke, plná sľubov, ale nikdy ju nepošleš. S garanciou 7 dní. Riziko je naše. Ruka je tvoja. Klikni teraz, kým je dekrét ešte živý v tvojej hrudi. Nie zajtra, nie po sprche,
Nie po rozhovore s niekým, lebo prvá osoba, s ktorou sa porozprávaš, bude mať rozumný názor, ktorý bude stáť štít tvojho domu. Lebo kto nechá na neskôr, nechá na nikdy. A závistník to už vie. Počítal z neskôr, keď si dostal poslednú správu, ktorá ťa premenila. A tú pred ňou. A tú ešte pred tou. Táto nebude ďalšia. Ten hlas, ktorý ti teraz šepká, už si dostal dosť, ulož si to na neskôr. Čo ak to nepomôže, počkaj na jasnejšie znamenie. Teraz nie je správny čas. Ten hlas nie je tvoj. Znie ako tvoj. Používa tvoj slovník. Pozná tvoje výhovorky. Ale je to hlas toho, kto dnes prehral na nebeskom súde a snaží sa získať späť územie pred tvojím ďalším kritickým okamihom pokušenia. Každá sekunda, ktorú tento hlas získa, je sekunda, v ktorej dekrét stráca teplotu. Klikni pred tým, ako závistník prehovorí hlasnejšie ako dekrét, ktorý bol práve zapečatený nad tvojou hlavou. Teraz otvor oči. V ďalšom videu, ktoré sa ti práve teraz objavuje na obrazovke, ti ukážem 3 veci, ktoré sa stanú hneď po prelomení dlhého čakania. Pretože víťazstvo nie je cieľová čiara, je to brána na nové boisko s novými pravidlami a novými nepriateľmi. Väčšina vyvolených zlyhá práve tu, pretože nie sú pripravení na tlak úspechu. Klikni na video, ktoré sa zobrazí na tvojej obrazovke teraz. A ešte v tomto videu vyvolený, predtým ako s tebou zapečatím túto hodinu, dovoľ mi, aby som ti povedal niečo posledné. Tento kanál nie je financovaný žiadnou organizáciou. Každé slovo, ktoré tu počuješ, je poháňané výlučne štedrosťou tých, ktorí sú touto správou dotknutí. Ak dnes nemôžeš získať digitálnu knihu, je tu ešte jeden spôsob, ako môžeš zasiať späť do tohto diela a pomôcť nám dostať tieto správy k ďalším vyvoleným, ktorí sú uväznení v tichu, presne ako si bol ty. Odkaz na dobrovoľný príspevok je v prvom pripnutom komentári, hneď pod knihou. Akákoľvek suma, ktorú ti dnes Boh vloží do srdca, bude prijatá s vďačnosťou a použitá na udržanie tohto svetla zapáleného. Toto bola moja posledná prosba. Čakám ťa tam, vyvolený. Teraz, predtým ako odídeš, predtým ako klikneš kamkoľvek inam, chcem, aby si urobil niečo, čo potvrdí dekrét, ktorý si dnes prijal. Ak si bol povolaný, ak si sa spoznal v archetypoch, ak si pocítil uvoľnenie pút, napíš do komentárov, jednoducho a s úmyslom. Podpisujem to. Nech je to tvoja digitálna pečať, tvoje verejné vyhlásenie, že prijímaš svoju úlohu a odmietaš sa vrátiť k starému spôsobu čakania. Tvoj podpis je aktom viery, ktorý nebo zaznamená. A teraz zober túto správu a pošli ju niekomu. Pošli ju niekomu, kto potrebuje presne ten istý štít, aký si tu dnes dostal ty, niekomu, kto sa už príliš dlho usmieva, zatiaľ čo vo vnútri kričí od únavy z čakania. Pošli mu túto správu teraz a ak bude chcieť ísť hlbšie, odkaz na 7 duchovných dôvodov je v prvom pripnutom komentári a čaká tam rovnako, ako čakal na teba. Nie je to tvoja láskavosť, je to služba. A nebo to vidí. Je to dokonané. To, čo tu bolo odovzdané, bolo odovzdané. Nie si tá istá osoba, ktorá stlačila play. Cíť túto váhu ešte chvíľu. Ten ďalší okamih pokušenia, ktorý sa blíži, môže počkať ešte 10 sekúnd.